Takže čau ľudia, som Galaxy Boy a ja vás vítam u nového videa. A v tomto videjku si jem prvýkrát vyskúšať Lumi, lebo som mal fakt veľkú prestávku. A nie iba od YouTube, ale od Brawl Stars. A to naužil Lumi, a idem sa teda skúsiť. Jeme najprv Training Grounds, ale proste ešte som za ňu nehral. V Brawl Talku vyzerala fakt OP a idem si ju teraz prvýkrát skúsiť naživo. Kámo, ale toto vyzerá dobre. Keby sa len trafiť, tak je to ešte lepšie. Idem teraz skúsiť na to veľkého robota. A automatke to drže. Môžeš to vedieť viacerých naraz? No tak toto je opečko. Bum. Kámo. A teraz neviem, či si svišnem. Lebo teraz získavam Finksa a idem si ešte skúsiť v tej, jak sa to hovorí, proste v tej hre. Ak neviete, čo myslím to practice match. A to si teraz ideme zahrať. A mod mi plne Brawl Ball. Ach, jaj. OK, v tým mám Colta a Karola, proti sebe mám Lolu, Nitu, Penny. To by sme aj mali vyhrať. Iba škoda, že tu na Training Grounds ich máte iba Power 1. No musíte uznať, že by ste ocenili Max Power. Alebo aspoň 7. Ale proste sú aj tí, čo si chcú odskúšať gadžety. Počkaj, čo? On tu dáva aký damage? 900. Potichán. Bum. Dead. Kamu 600 dávam. Na Power 1 je to asi najslabší brawler v právku. Ktorý boj? Nie! Poď, Karel. Dobre, bot 5 skort. Ale Lumi sa ťa vyzerá dosť dobre, iba nie na Power 1, čo dávate proste útokom, damage 600. Proste chápete, na tom sa smejem. Nie jak na minulom videu s Angelo, to už mi to smiechu nebolo. Co robíš, prel? Nezabila fakt ten oheň z Penny hodila. Jak to, že prehrávam proti botom? OK. Poď bot 5. Ale pěno dobrý. Kamu? Poď bot 5. To dáš. Bot 5 to dá. Poď mu veriť so mnou. S mojím 600 damageom ich tu vytráhardím. Si robíš akože na Power 1 je to fakt hrost. OK. Toto hru asi nevyhráme, ale neprehráme. Akože myslím, že vyhráme, iba nie na body, kvôli tomu, že nám skončil čas. A dobre, aspoň mám výhru proti botom. A teraz už mám prvú stiažnosť. Kto dáva 600 damage na Power 1? Kamu ľudia, ak by som nemal PowerPointy, by som si nekúpil. No jo, a to je preto to video všetko. Dáte mi odber a čú.